Je tu 11. diel série EduPage s Yetim. Toto bude taká špeciálna časť, pretože som vymyslel trik, ktorým si môžu pomôcť učitelia paralelných tried na tej istej škole, ako rýchlo zdieľať všetky karty daného predmetu, dokonca aj tie, ku ktorým nie sú pridané štandardy. Takže prejdeme na EduPage. Tu je môj rozvrh. Učím matematiku 6B. Ako dostanem všetky moje prípravy učiteľovi, ktorý učí matematiku v 6C? Kliknem na toto koliesko. Ešte to dám na celú obrazovku, aby to bolo krajšie. A tu dám rozšírené nastavenia a učiteľia, ktorí učia danú triedu. Kliknem na toto tlačidlo a vyberiem učiteľa, ktorého dočasne priradím ku mojej hodine, ako keby to bol team teaching, ako keby sme učili dvaja tú istú hodinu. Takže dáme vyberte učiteľov, nájdem učiteľa, ktorému to chcem priradiť. Mám teraz dvoch učiteľov. Ja a kolega. Dám to uložiť a prejdem na ten kolegov účet. On tu má matematiku 6C, čo učí originálne. Dám stránku obnoviť a vidíme, že mu tu pribudla matematika 6B. On s tým nebude robiť nič. Ten učiteľ, ktorý mu to priradil túto hodinu neskôr odstraní. A keď si teraz pozrie ten učiteľ, ktorý učí matematiku iba v 6C knižnicu, môže si dať zobraziť 6B a vidí tam všetky moje karty. Dokonca aj tie, ku ktorým nie sú priradené štandardy. Napríklad k tomuto žiadny štandard a je toto všetko. Tieto materiály môže samozrejme využiť v svojich triedách. Klasicky pridať do materiálu, domáca úloha a prideliť to v svojej triede 6C. Teraz tu má aj 6B. To za chvíľu zmeníme. Takže úspešne sme dostali svoje karty do knižnice nášho kolegu. Som späť na mojom účte. Idem znova na nastavenia, rozšírené nastavenia a zruším toho kolegu. Takže vyberte učiteľov, zrušil som ho, uložím to. Ideme späť na kolegov účet. To dodáme zrušiť. Keď si pozrieme jeho rozvrh, 6B zmizla. Ale keď dáme knižnicu, ešte to dáme obnoviť, zmizla tá 6B matematika aj z tohto zoznamu, ale v knižnici stále tie karty zostávajú. Je to trocha zvláštne, pretože keby sme dali teraz štandardy a napríklad si pozreli potom i počítať obvod a obsah štvorca, štandardy 6C matematika a nájdeme tu tému obvod a obsah štvorca, toto, tak tie karty sa tu nezobrazujú. Aj keď máme nastavené, že všetko, dáme školská knižnica, dáme aj EduPage knižnica. Z globálneho štandardu sa to tu zobrazí. Ale tie, čo sme tam dostali týmto zvláštnym spôsobom, ten spôsob, ktorý som vám práve ukázal, tie sa tam nezobrazia. To je jediná nevýhoda tohto spôsobu práce. Ale je to rýchle, dostanete
podstate za pár sekúnd všetky prípravy kolegovi.